Bonus. A aby ste predsa len odišli s niečím, okrem toho, že som vám porozprával, o čom to celé bude, ako to vzniklo a kam to smeruje, tak jedna z vecí, ktorú si môžete odniesť, a som ju spomínal, bolo aj to, že vám dáme nejaké linky, že vám dáme nejaké tipy na to, čo stojí za to vidieť, počuť alebo čítať. Jedna z vecí, ktorú stojí za to vidieť, je tzv. TED Talks. Kto z vás sa stretol s týmto termínom? Ruku hore. Vynikajúce. Je to koncept prednášok v angličtine od ľudí z celého sveta, ktorý je postavený, a my sa netajíme tým, že sme sa tým inšpirovali, na tom, že tí ľudia tie prednášky robia zadarmo. Len tak a sú k dispozícii zavesené na internete. To sú desiatky, až stovky prednášok na rôzne témy. Od biznisu cez umenie až po Jamieho Olivera, ktorý rozpráva o varení. Takže tá web stránka, ktorú odporúčame, je www.ted.com. To je jedna z vecí, jedna z dvoch vecí, ktoré vám dávame ako podnet na zamyslenie. A druhá z vecí, stretol sa niekto z vás so stránkou Manager Tools? Ruku hore? Nie. To sa teším, lebo aspoň máme niečo nové pre vás. Toto je opäť koncept. Dvaja manažéri, ktorí robili na vrcholových pozíciách v rôznych firmách, si povedali, stačilo, máme dosť peňazí a ideme robiť veci len tak. A začali nahrávať podcasty o manažovaní, o typológii, o psychológii v biznise, o množstve rôznych tém, ktoré sa týkajú manažmentu, práce v tímoch a obchodu. Stránka je www.manager-tools.com a dajú sa tam stiahnuť podcasty a asi aj nejaké dokumenty na čítanie, ale je pravda taká, že ja využívam tie podcasty na dlhých cestách autom, si ich pustím a nemám pocit, že strácam čas. Tak. Čiže povedal som vám, že tá prezentácia, to je jeden slajd, toto je ona. Čo sa potrebujete opýtať na to, aby ste sa vedeli rozhodnúť, či chcete tieto veci s nami